celka z podujatia. Príčiť som rozmýšľal, že vám už ani nebudem hovoriť, pretože vám to opakujem kolom dokola, ale čím viac tým a razítok nazbierate, vidiete, tým máte väčšiu šancu, že budete štandardom. Poďme na to. Podúžajte na to. Zatvoriť, opraviť rýchlo, nerozhadzovať rukami, nohami. Ide o čas, aj keď bude vysoký, ale budeme mať nejaký... Treba si ventil zatvoriť. Otvoriť. Máme druhý návrh, pravý bod, samozrejme 32,7 bol ten pravý rýchlejší a 34,82.